No dobre, tak tento projekt má prezentovať čističku odpadových vôd. Tuto to začína celé, môžeme vidieť jazero, v ktorom je užitková voda, ktorá tečie ďalej do domčeka, kde sa to celé zašpiní. Tu vlastne vidíme iba takto maketu. Zašpiní sa to tým spôsobom, že človek sa sprchuje s tým, umýva riady alebo splachuje záchod a tak ďalej. A potom ďalej tá voda tečie už špinavá do tej samotnej čističky odpadových vôd. Takže tá čistička odpadových vôd funguje tak, že ten prvotný odpad sa usadí v prvej nádobke, ona je štvorkomorová. V tej druhej je najhrubší štrk, kde sa zachytia tie najväčšie nečistoty. V tej tretej je menší štrk, ktorý zachytí tie menšie nečistoty, potom je filtračný papier, ktorý to absolútne prefiltruje. Čistá voda ostane na spodku, ktorú prečerpá čerpadlo naspäť do jazierka. Túto vodu potom môžeme použiť v záhrade, alebo je to v podstate užitková voda, ktorou sa môžeme umývať, riady, sprchovať, splachovať, v záhradke podalievať, ale nie je už pitná. A vlastne to potom koluje ďalej naspäť do toho domčeka a takýto kolobeh. Nekonečný. Nekonečný.